Pre vzdelávanie žiakov základnej školy Pavla Horova sú v týchto dňoch pripravené nové pomôcky. Zabezpečili ich vďaka úspešnému projektu a financiám z Európskeho sociálneho fondu v rámci opatrenia Premena tradičnej školy na modernú. Projekt implementujú už druhý rok a jeho celková suma je úctyhodných takmer 190 000 eur. No a to, čo vidíte za nami, sú vlastne pomôcky nakúpené z posledného verejného obstarania, ktoré sa nám podarilo uskutočniť v priebehu letných prázdnin v celkovej výške viac ako 23 000 eur. Práve minulý týždeň sme mali zasadnutie Rady rodičov a následné rodičovské združenie, kde sme predstavili tie myšlienky a nápady, ktoré v projekte pokračujú. Rodičia to veľmi privítali a sami vidia, že vlastne škola po tom prvom projekte, kedy bola vybavená hlavne IT technikou, teraz v tomto druhom projekte je vynikajúco vybavená pomôckami. Pomôcky, ktoré vidíte v pozadí, sú nakúpené približne pre 10 predmetov. Sú tu napríklad pomôcky pre prvý stupeň, pre slovenský jazyk, pre anglický jazyk, ale aj pre informatiku, matematiku, fyziku, ale aj napríklad pre dejepis, zemepis alebo hudobnú výchovu, občiansku náuku. Množstvo z týchto pomôcok je zakúpených pre celú triedu, čiže ich počet je 15, 20 alebo aj 30 podľa počtu žiakov v triedách. V procese prípravy projektov má každý pedagóg svoju pozíciu. Naša škola si projekty píše sama. Učitelia, ktorí sa chcú zapojiť do projektu, vymyslia spolu nejaký projektový zámer a projektový tím sa pokusí napísať projekt a uspieť s ním. Zatiaľ sa nám to podarilo dvakrát. V celkovej hodnote možno 500 000 eur. Okrem množstva kvalitných učebných pomôcok vybavili v rámci projektu aj školskú knižnicu. Pribudlo v nej viac ako 2000 kníh.